Vážení zástupcovia bezpečnostných zložiek a verejných obstarávateľov, radi by sme vás v mene projektu Shield for Crowd pozvali na informatívny webinár o danom projekte. Čo je projekt Shield for Crowd? Cieľom projektu je zintenzívniť obstarávanie inovácií s cieľom zvýšiť bezpečnosť verejných priestranstiev v Európskej únii. Hlavnými cieľmi projektu sú zlepšenie ochrany verejných priestorov v mestách EÚ pred bezpečnostnými hrozbami súvisiacimi s riadením davu. To sú rôzne útoky typmi dronov, útoky CBRN, útoky nožmi a strelnými zbraňami, mestské nepokoje a tak ďalej. Ďalej je to identifikácia technológie, ktorá by mohla byť predmetom budúceho obstarávania s cieľom zabezpečiť jej vývoj a prevádzkové testovanie v rámci budúceho projektu. Posilnenie väzieb medzi rôznymi partnermi a krajinami zapojenými do projektu, ako aj mimo projektu, a to zapojením čo najväčšej komunity koncových používateľov a verejných obstarávateľov. Do projektu Shield for Crowd je aktuálne zapojených 10 partnerov, pochádzajúcich zo 6 rôznych krajín Európskej únie. Keďže projekt úspešne pokračuje a blíži sa k identifikácii jednej spoločnej potreby, pre ktorú sa v budúcnosti uskutoční obstarávanie, konzorcium začína vytvárať skupinu verejných obstarávateľov, aj tzv. Public Buyers Group, ktorá bude obstarávať služby, výskumu a vývoja a podieľať sa na vypracovaní projektu predkomerčného obstarávania, ktoré bude financované v rámci mechanizmu Horizon Europe. Verejní obstarávateľia, ktorí sa zúčastnia spoločného obstarávania výskumu a vývoja, budú zohrávať kľúčovú úlohu v prístupe alebo aj stratégii obstarávania a v konečnom dôsledku aj v používaní technologické riešenie. Radi by sme vás teda pozvali na tento informatívny webinár o projekte a skupine verejných obstarávateľov, ktorý sa uskutoční 9. mája o 10. hodine cez platformu MS Teams. Počas webinára predstavíme predpoklady a ciele projektu Shield for Crowd, postup verejného obstarávania v predkomerčnej fáze, súčasný stav poznania, 3 prípadové štúdie definované v rámci projektu a predovšetkým výhody pre vás, vstupu do skupiny, ale aj povinnosti. Cieľom webinára je vytvoriť skupinu verejných obstarávateľov, ktorí sa zúčastnia na budúcom obstarávaní. Informačný webinár sa bude konať v slovenskom jazyku a registrácia na webinár prebieha vyplnením online formuláru na našej stránke www.shieldforcrowd.eu alebo zaslaním žiadosti na náš e-mail.